Píše sa dátum 19.11.2014. Tý národ sprostý, slovenský, tak si sprostý, že keby bolo ešte z prostejšieho národa, tak potom by bolo akože sranda, jak povedali tu babi, okolo. Národ slovenský. Veci Mariu vyjebanú. Veci Mariu vyjebanú, však máš čo si ja budem, ako, jak si ja môžem nadávať. O to bude kruče, keď tam budem oslavovať. O toto bude kručie. Vy ste Slováci? Kručie, kručie. Veci Mariu. Peter. Ty si z 810. Jako ja nechcem zle, ako mne to je v podstate jedno, ako aj tak. Tak, ako mne to je úplne jedno, Veci Mariu. Ty národ prostý slovenský, skapal si, aj tak si skapal, neskapal si. Ja fajčím od nového roka, povíš je novembra, furt fajčím. Takto. Aby som ti povedal, národ slovenský, dáš to na Facebook, čo uvieš? Áno. Veci Mariu. Kde budeš mať to, čo si chcel? Už máš to, čo si chcel. Tak potom ja čo? Čo máš, čo si chcel?